Toto počúvam každý večer na mojej streche. Srdečne vás teda vítam na otvorení výstavy, ktorá má druhý názov a je to vlastne citát, niektoré moje príbehy poznám, niektoré počúvam, niektoré vidím. Je to prevzatá veta z textu Milana Adamčiaka a slovo príbeh je centrálny vlastne v názve tejto výstavy, pretože celá výstava sa točí okolo príbehov a výstava, ako môžete vidieť na plakáte, je vznikla v spolupráci s Anasoft Literat, s festivalom súčasnej literatúry. Je to výstava umelcov, ktorí majú blízko ku konceptuálnemu umeniu a vlastne je to výstava, ktorá je žánrovo bohatá a aj generačne viacvrstvená. Nájdete tu textové práce, textové obrazy, nájdete tu závery záznamy z performancií, nájdete tu zvukovú inštaláciu, nájdete tu prácu s nájdeným readymadeom. Keď mi prvýkrát volali z Krakus galérie, že bude tu výstava, a že by chceli, aby som si na nej zahral, tak som povedal, ak dožijem, tak prídem. Nevedel som ešte, aká to bude výstava. Potom som sa dozvedel, že výstava sa volá podľa nejakej mojej vety. Potom som sa dozvedel, že je to otváracia výstava Anasoft Literat. A mne sa roztriasli ruky, kolena, struny sa mi potrhali, stlačiky som stratil. Reku, Kriste, pane Adamčiak, máš jednu jedinú povinnosť. Doži sa to. Viete, čo je najkrajšie na zvuku? Že ho nemusíte počuť. Stačí si ho predstaviť. To majú byť náušnice. Viete, keď zvoní človek v ušiach, tak je dobre vedieť, ako mu zvoní. Keď sme to prvýkrát nahrali tuto v rozhlase a spomalili, to bolo ako katedrála svätého Víta. Kľúče. Každý iný, ale keď je každý na svojom vlákienku. Kone šopa, jak sa oni vedia rozhodnúť.
No, trojica by mala byť, aby to bolo spoločenstvo. Aby takto nerobia.